A ideš. 100. Rozbité stredom asfalt. Drž. Drž vpravo. Tak. Počkaj, kde sme? Ľava 3. Aha, dobre. Ľava 3 diery. Ľava 3 diery. Ľava 3 diery. Ľava 3 diery. 200. Pravá dvojka. 200, pravá 2. Pri betonovom reš. Pravá dvojka, reš. Tak, a ideme. 100, prebrzdi, skočí guma. Prebrzdi, skočí. Prebrzdi, skočí. Tak. A ideme vľavo, vľavo, okolo ostrov gumy. Tak, a pôjdeme ľava 6, prebrzdi ľava 6, prebrzdi ľava 6, ľava 6, ľava 6, úzko ľava 6, poď. A ideme 200, ľava 1, do pravej 1, ľava 1, do pravej 1, 500 cez most, pravá jednotka. A ideme 500 cez most, a do pravej 1, počuješ ma dobre? Hej, počujem. Do ľavej 2, Krič. do ľavej 2 a do pravej 2. Ľava 2, do pravej 2. 200. 200. Prebrzdi retarder, zahni vpravo. Ľava dvojka, prebrzdi retarder, zahni vpravo. Tá zastávka okolo balíkov. Tu. Zahni vľavo retarder. Áno. Dobre, a zahni vpravo. Dobre. 200, ľava 3. Do pravej 1. Do pravej jednotky. A na horizont ľava 1. A ideme 500, ľava dvojka. Ľava dvojka do ľavej dvojky. Ľava 2 do ľavej 2. 100 retarder zľava. 100 retarder zľava. Pamätáš? OK. Tak. A tak. Dobre. A ideme. 100, pravá 3. Pravá trojka, štrk. Pozor. A ideme. Ľavá dvojka do pravej 2. Guma. Ľavá 2 do pravej 2. Guma. Pravá 2. Guma. A ideme. Ľavá 1 dlhá. 50, ľavá 1 dlhá. Ľavá 1 dlhá. A 50, pravá 1. A 50 retarder sprava. Retarder sprava. Prebrzďuj. Dobre, a ideme 150. Prava 1 reš. Prava 1 reš. Do ľavej 1. A 50 ľava 2 cez most. 50 ľava 2 cez most. Ľava 2 cez most. A do pravej 2. Prava 2 a 200 dedina. Prava 1 do ľavej 3 a do pravej 1. Prava 1, ľava 3 do pravej 1. Ľava 3 do pravej jednotky. A 500, prava 1 cez most. 500, prava 1 cez most. Prava 1 cez most do ľavej dvojky. Ľava dvojka a do ľavej 2. Ľava 2 a ľava 2. A pôjde prebrzdi pravá 6. Prebrzdi pravá 6. Prebrzdi pravá 6. A do pravej jednotky. Do pravej jednotky. A do ľavej 5. Ľava 5. Ľava 5. Dobre. Do 500. Pravá 1 tyč. Pravá 1 tyč. Pri kríži prebrzdi ľava 3. Pri kríži prebrzdi ľava 3. Pri kríži prebrzdi ľava 3. Dobre. Pozor. A ideme. Pravá 5, ľavá jednotka. Pravá 5. A do ľavej 1. A do pravej 1. Ľavá 1 do pravej 1. Pravá jednotka do ľavej jednotky. A mokro. Retarder sprava. Sorry. 500. Ľava 1 tyč. Ľava 1 tyč. Do pravej 2 tyč. Pravá 2 tyč. 100 pravá 1 tyč.
horizont, drž vpravo. Ľavá jednotka. 500 horizont, rež vľavo, plyn. 500, seno, pravá 1 do ľavej 1. Pravá 1 do ľavej 1, potom to. Pravá 1 do ľavej 1, tu. Pravá 1 do ľavej 1. To ešte drž. Tu sú tie tvoje vynechané jedničky. 500 na horizont, pravá 1, áno, tu. Pravá 1 do ľavej 1 a 500 horizont drž vľavo a ideme, prebrzdi, pravá 3 most. Prebrzdi, pravá 3 most bude. Tu máš jedničky. Ešte. Ľavá 3, toto nám chýbalo. Ľavá 3 a pravá 3 most. OK, retarder. Retarder, to nemáme. Do piči. Dobre, a retarder zľava, dobre. Ten bol, 200. Ľavá 1 do pravej 1. Cieľ. Poď. Cieľ. Pravá 2 do ľavej 2. Pravá 2 do ľavej 2 a brzdi.